robíš? Prečo nejdeš do postele? Však, ale to sa nedá. Čo sa nedá? Ísť do postele? Nie, toto. Do nedávna som mal 4 roboty a potom som sa potešil, že mám len jednu, že budem policajtom. No a, veď to je dobré, nie? Hej, ale ty s Zorkou ste mi vraveli, že mám byť aj pašerák. Joj, to ťa trápi. Ale miláčik, veď práve tým, že ty si predtým zvládal 3 práce, tak 2 zvládneš ľavou zadnou. No, toto je iné. To je, keby som bol veľká koza náraz. Veľká koza, to o čom hovoríš, Miki? Však policajti naháňajú pašerákov. No, to čo mám, naháňať sám seba? A pašeráci utekajú pred policajtami. To čo mám, utekať sám pred sebou? To ťa trápi, môj hlupáčik. Ale veď ty to len strašne prežívaš. Mikinko, my budeme mať 2 výplaty. A vieš, čo to znamená? Čo? Že budeme mať peniaze na opravu domu a tým skôr môžeme mať bábätko. Hej, ty počkaj. Neutekaj, ty.